Správy televízie Severka. Z poverenia Slovenskej asociácie kulturistiky, fitness a silového trojboja usporiadal Žilinský AC Unisa Power Club preteky slovenského pohára v silovom trojboji a tlaku na lavičke. Silový trojboj sa skladá z troch disciplín, to je drep, tlak na lavičke a mŕtvý ťah. Pri drepe sa hodnotí hĺbka, to znamená, že vrchná časť stehna, ktorá sa nachádza pri panve, musí byť nižšie ako je koleno, to je hĺbka drepu. Pri tlaku na lavičke sa hodnotí to, aby sa pretekár dotkol činkou hrude, pričom nepohol hlavou, zadkom, chodidlami a tak ďalej. No a pri mŕtvom ťahu, to je posledná disciplína, tamto musí súťažiaci tú činku vytiahnuť od zeme do pol pása. Preteky slovenského pohára sa konali v sobotu v športcentre Žilinskej univerzity Stará Menza. Je momentálne najväčšia slovenská súťaž, čo sa týka počtom účastníkov a oddielov na Slovensku. Podľa pravidiel IPF prihlášok bolo poslaných 134 z 32 oddielov. Teda je to veľmi veľký počet, asi najväčší, ako bežne býva okolo 50-60 pretekárov. Je to spôsobené aj tým, že sú tu všetky vekové kategórie, čiže aj dorastenci, juniori, ženy, muži a masters, čiže muži na 40 rokov. A my ako usporiadateľský oddiel a silný zápavek klub Žilina, vlastne tu máme 7 pretekárov. Najlepšie sa umiestnil Slavomír Jušik v kategórii juniori, ťažká kategória, získal 3. miesto. A potom medzi mužmi kategória stredná, Lukáš Jambor takisto získal 3. miesto. Najstarším účastníkom pretekov bol 69-ročný trojnásobný majster sveta v silovom trojboji v kategórii Masters Milan Gombár. Ja som súťažne robil do 35 rokov zápasenie, potom som mal 5 rokov pauzu a potom po 40-ke som začal robiť silový trojboj a doteraz ho robím stále. Som majiteľom momentálne ešte stále svetových rekordov v silovom trojboji vo váhe do 66 kg a je to 540 kg. 210 rep, 115 tlak na lavičke a 215 mŕtvy ťah. Jedným z víťazom slovenského pohára v Žiline bol aj pretekár klubu silového trojboja zo Senice, Pavol Rehák. Seničania prišli do Žiliny šiesti a Pavol Rehák štartoval v kategórii mužov do 93 kg. Ja by to povedal, že to je perfektne zorganizovaná súťaž. Takéto súťaže by sa mohli zorganizovať viac na Slovensku, lebo táto RAF súťaž došla na Slovensko dosť neskôr ako v iných štátoch a bol bych rád, kebyže sa zapoja iné mesta, nelen Žilina. Týmito pretekmi skončili slovenskí siloví trojbojári prvý polorok tohto ročných podujatí. Na druhú polovicu sezóny sú naplánované ďalšie podujatia slovenského pohára a majstrovstva Slovenska družstiev v silovom trojboji. Ja by som sa veľmi rád poďakoval usporiadateľovi na čele s Dominikom Olexom za krásne podujatie a ja verím teda, že v tomto trende zotrvajú a nakoniec aj pre Žilinu je to bonus, lebo veľa mladých športovcov sa tu vlastne ukázalo a verím, že majú aj našlapnuté do reprezentácie. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.